Hej. Dobrý večer, vítam vás tu v tomto aute. Ak ho nepoznáte, tento typ auta, tak vám prezradím, že je to Volvo. Všimnime si, má to automatickú prevodovku, čiže vám to prepína podľa rýchlosti samo. A dneska tu mám aj skvelého hostia, pána Roberta, špecialista na auto, na takéto Volvo. Ahojte. Dobrý deň, pán Roberto. Dobrý Mám deň. na vás zo pár otázok, keďže už dlhšiu dobu sme sa snažili s vami spojiť, pretože robíme túto reláciu Automoto. Ale stále ste boli zaneprázdnení. Prečo ste boli tak zaneprázdnení? Prezraďte nám. No, venoval som sa štúdiu, Áno. keďže som chcel ukončiť vysokú školu, takže to mi zobralo dosť času. Ale teraz už je to všetko v poriadku, môžem sa naplno venovať práve tejto kariére automobilového odborníka. No a vy ste boli aj, musím prezradiť televíznym divákom, že ste boli aj automobilový pretekár. Sice nie je možno taký slávny ako Jirko Malchárek, ale naozaj v tých vašich kruhoch ste boli dosť známi a naozaj ste aj čo to dosiahli. Môžete nám prezradiť, čo to bolo? Áno, tak od mladá mám veľmi dobrý vzťah k Automobilom. ako takým. Takže veľmi ma to lákalo od mala. Mojím snom vždy bolo stať sa pretekárom, čo sa mi nakoniec aj splnilo. Ale len v amatérskej úrovni ste pretekali? Samozrejme, áno. Nebola to F1. Avšak, ale dosiahol som i napriek tomu nejaké tie úspechy, ktoré však nepovažujem za nejaké dôležité. No tak ale zasa nebuďte príliš skromní. Vy ich nepovažujete, my ich považujeme, alebo ľudia, ktorí sa pohybujú v tomto svete, tak tí naozaj vás považujú za špičku v tých amatérských súťažiach. Čiže niektorí vás naozaj chceli aj posunúť. Viem, že keď ste mali 18 rokov, ste mali šancu sa dokonca dostať do tej profesionálnej súťaže. Čo vám v tom zabránilo? No, boli tam problémy zdravotné. Mal som vážny úraz. Chrbtice? Áno. Hovorím preto, lebo som to počula niekde. Musel som svoj koníček zavesiť na klinec na nejaký čas. Však potom sa to celkom dobre zahojilo a mohol som sa vrátiť k svojmu pôvodnému hobby. Alebo hobby. Ale teraz sa robíte už ako povolanie. Viac menej áno. Ste inštruktorom v autoškole. Áno. Vydávate licencie. Presne tak, ako hovoríte. Vidím, že ste si u mňa naštudovala pomerne dosť informácií. Tak samozrejme, keď už idem s vami robiť nejaký ten rozhovor, tak človek si čo to naštuduje, ale my musíme prezradiť televíznym divákom, ktorí vás vidia teraz poprvýkrát, aké úspechy ste dosiahli v tomto. Pretože teraz naozaj ste aj odborníkom v rádiu, niekedy chodíte, do Telerána chodíte a tam naozaj tie križovatky rozoberáte, všetko si to filmujete, že vidieť, že máte v tom skúsenosti a že naozaj ste slovenská špička v tomto. Dokonca, čo som počula, neviem, či je to pravda, že ste aj boli pri niektorých takých závažnejších autonehodách, že ste tam asistovali vyšetrovateľom. Je to pravda, že ste tam dávali nejaké odborné posudky, lebo vy ste, ak som dobre teda rozumela, čo ste mi hovorili o sebe, ak som to dobre zachytila, tak vy ste skončili potom aj Vysokú školu dopravnú v Žiline. Áno, presne tak, ako hovoríte, znova máte pravdu. No, je pravda, že si ma prizvali k riešeniu určitých sporných dopravných nehôd, kde bolo ťažké rozhodnúť o vine alebo nevine niektorých z účastníkov a ja som nemalou mierou určite prispel k tomu, aby sa to vyriešilo a aby všetko spravodlivo rozhodlo. Dobre, pán Roberto, tak je nepochybné, že v tejto profesionálnej oblasti sa vám veľmi darí. Ja by som teraz trošku zavedla do vášho osobného života. Čo váš osobný život? Tak teda ste zadaní, alebo nie ste došľaka? Áno, mám. Musím si tu zahrešiť, lebo naozaj... Áno, som šťastne zasnúbený. Šťastne zasnúbený? Áno. S vašou dlhoročnou priateľkou, lebo viem, že tam sa čo šepkalo, že ste mali aj nejaké tie mimo partnerské aférky, nejaké... Nerad by som to tu nejak rozoberal nejaké v avantúry. éteri, ale musím uistiť poslucháčov, že nie všetko, čo sa prezentovalo v médiách o mojej osobe, bola skutočne pravda. A tak na poli aspoň to bola pravda, nie? Zasa si nesmieme klamať, akože... No to na poli... Predsa len ste dosť veľký sukničkár, takže zasa neospravedlňujte sa tu. Je to naozaj dobré, že je to živý vstup teraz. Takže sa z toho nevykrúti. Takže ako to bolo? Pani redaktorka, ťažko sa mi teraz hľadajú slová. Nechcem ostať nejako zaskočený, ale navrhala by som prejsť k inej téme. No dobre, k inej téme, ale čo ja? Dobre, ďakujem pekne za rozhovor. Dovidenia. Už pravdu poznáme.